Čaute ľudia, ja vás vítam u takého narýchlo urobeného videa a som tu s hosťom, ktorý sa volá na YouTube Dragon, Puppet Dragon Lover, tu predo mnou stojí. Toto video sa dá brať ako taký voice reveal, taktiež, lebo ona ho ešte nemá revealnutý, ale toto... Čo je s touto hojdačkou zle? No to je jedno. Dneska tu sme u hry s názvom... Čože? Čo sa dá? Ja ani neviem, kde si. No. Teraz ťa pôjde počuť asi lepšie, skúsim čo povedať. Dobre. OK. Dobre, dneska sme tu u hry, ktorú asi každý pozná, volá sa... Pomoc! Ide po mne murder! Pomoc, zachraň ma! To ste nevydarilo. Pomoc! To čo sa deje? Ne! Vypadni, pomoc! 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 Ide po mne blondinka! Ide po mne blondinka! Á, som mŕtvý. Dobre, sme u hry, ktorú asi každý z vás pozná, volá sa Murder Mystery. Absolútne som ju nechcel natáčať, ale dali sme si kameň, papier, nožnice a hádajte, čo vyhralo. Ja ti dám. Absolútne ma to nebaví a ona hovoríš nejak potichu ináč. Ja hovorím potichu, čo mám? Áno, hovoríš potichu. Ty si nejsi mŕtva, okej. Ja si viem. Spam jam, kamo, obidvaja sú najväčší spam jammery. Nevšimol. Ty si tak krpatá, že si ťa nevšimol. No, pekný, pekný. Po tomto videu budeme nahrávať ešte Doors video, lebo čo to... Budeme nahrávať ešte Doors, včera som ho chcel vydať, ale nevyšlo to, lebo to z 22:40 presunul na asi o 1 ráno. Hej, a ináč, hej. Počkaj, jak sa... Čo ti ona ti niečo napísala? Lelele, lal, el, ras, cal. Čo to znamená? Ja nerozumiem ani slovo, tak mi to je úplne jedno. Dobre. Ja absolútne neviem, čo v tomto videu máme robiť. Mňa proste donútila natáčať, teda natáčať. Ja som ti donútila? Natáčať si ma nedonútila, ale toto si ma donútila hrať, takže je to tak 50/50. Hej, práve. Budem spokojný, keď aspoň raz budem murder a zabijem ťa. Viem, že sa to stane. Ja som neviditeľný normálne teraz. Keď nikomu neverím, vieš prečo? No. Som šerif. Môžeš veriť mne, lebo že ja tu nejsom, fanúšikovia to vedia. Ináč ďakujem za úspech u minulého shortu, ja som fakt nečo... Ty si divný. Nejsom. Ja ti neverím. Tak mi never. Ja si idem pre loptičku. Jak dopadla na mňa. Pomoc! Dobre, nejde za mnou. Ďakujem. Je to tá Bacon Girl. Je to tá slaninová žena. Jak som sa nemohla trafiť? Porazila ťa slaninová žena? Nie, ale spám čapuje. Je to jedno. Pikňu. Čo, vyskočím niečo. Vyskočím, kde? Kde? Tam je slaninová žena. To není ona, ne? Ja som sa nemohla trafiť. Počkaj, ale ono je tu viac slaninových žien. Není? Není, je tu len tá jedna, okej. Dobre. Je vo výťahu teraz. Kempí vo výťahu, je na druhom poschodí teraz, ide dole. Ide na prvé poschodie. Je na prvom poschodí, teraz ide na druhé poschodie. Je na druhom poschodí, ide za... okej. Je na druhom poschodí. Kamo, táto blondýna mi stáva po ceste. Kamo, kde je? Na druhom poschodí. Teraz je, je v kuchyni. Je v kuchyni. Teraz ide dole úplne, myslím. Ide do výťahu. Tak nejde, ide dole. Ide asi úplne dole. Nie, ide zabiť komára. Je dole, je úplne dole.
Já jsem se nemohla trefit. Viděl jsem. Prosím, Lebo tam jumpuje. Jsi zabila zlého... Čo, jak to, že jsi umrela? Jak jsi umrela? Já nevím. Však ty jsi nikoho nezabila, prostě jsi umrela. Omre, prostě Mordor vyhrál. Já jsem nemím s kým. Už len komár žije, už len komár. Hej, pravda. Já jsem nemím s kým. Komár má pištolu a Mary si s ňou na hlavu, alebo já nevím. Neměry, aha. Tak ten... Počkej, tak on není komár jediný nažive. Komár má zbraň? Lebo komár je potom len nažive je komár. Bacha! Komár, to vládneš, to dáš komár. Jo, komár, pojď do toho. Streliu, pojď placu. Daj ju, komár, komár. Komár, streliu už. Komáry sú hlavne, že profesionáli, že ti vletia do úst, keď spíš, ale hlavne, že ne... Oni týmujú. Oni týmujú. Oni týmujú. Aha, ono skončila hra. To je vidno, že ja fakt neviem hrať MMko. Ja mám len tento emote. Prvýkrát tě zabili kvůli tomu, že jsi stál a druhýkrát, že ta baconka byla hned pri tebe. Joj, pravda. Dajme to tak. Research facility. Dajte research facility. Kamo? Imo. Bylo to asi 3-3, alebo já nevím. Go in defeat. Já nevím, to je go in defeat. Co to znamená? Čo, spravil zase? No, pardon. Dá se Innocent. Čo keď nejsi? No, tak to je tvá vina. Můžu to napísat do chatu? No, můžeš, čo chceš napísat do chatu? No, já neverím nikomu, to je normálne. Ty kludně, ale tak není, no, tak já nejsem Mordor. Tak keď mi neveríš, tak to je tvá vina. Je to blondýna. No, tak vidíš, že nejsem Mordor. Je to mucha. Je to komár? Áno, pozor. Kempy? Je to komáristo. Nekempy. Kamu to je najťažšie zabiť. Ale on má hitboxy jako normální člověk, ne? Kamu, ale to je nenormálne. Uhni. Zastrel. Ja neviem sa trafiť! Ty si vliezla tomu komárovi do cesty a tým si ho zachránila. Miťa, ty žiješ? Žiješ, komár. No žiješ. Žiješ. Ľudia sa teraz úplne totál musia diviť, že ako si tak zo sekundy na sekundu zmenila skin, ale okej. Já mám i na mobile, tady v té účet, tak já si můžu tak změnit. Tam, kde je ta mucha? Wow. Tam je, Kempy. Střela do stěny. Musíš to píknout. Píkni to poriadně. Ježiš. Nevadí. Ale to je strašně často zabít. No jo. A takže ináč potrebujem dodať ešte jednu takú vec. Ona tu není preto, že aby mi poťahala kanál s číslami, ona tu je preto, aby toto. Ona tu bola najprv preto, aby sme spolu natočili video z Dorsu, ak tam nejsem sám. Ak tam aspoň niekto bude rozprávať namiesto mňa, keď nebudem vedieť, čo mám rozprávať. Ale nakoniec sa to vyvinulo z toho, že budeme dneska natáčať 2 videá. Že? Keď stihneme vôbec, hej. Stihneme. Ja nepôjdem spať. Hej, pravda. Zajtra je víkend, ja nepôjdem spať. No, za chvíľu škola. To budeš musieť vyspať. No, môžete mi napísať, ako sa tešíte do školy. Asi 0 z 10, ale... Ja to mám teraz v tej škole také komplikované, Vicky o tom vie svoje. Čo? No akože nekomplikované so známkami, ale komplikované s tou triedou športovou, vieš čo? Pravda. Ty si Mordor? Nej som. Choď preč. OK.
Čo? Ty Čo je to komár, blondín? mega komár. Môžem ísť hore? A kto to je? Ale ty si bol pri tým... Ja som ju nezabil. Tak ide... Jasné, že si to zabil. Jak sa s tým hádže? Nepoviem. Sem. Kokos. Ja som zabil šerifa. Kto je šerif? Ja som ho už zabil, to bola tá blondinka. Kde je tá blondína? Už není. Ten. Tu je. Brunetka tentokrát. Ináč, ja sa Ona sa nechala. Čo je? Ona proste došla a zač a nehýbala sa. Tak ona, keď bude murder, dúfam, že nebude týmovať to jej kamoškou. Oh, kde? Mucha má zbraň. Komár to je. To zabiješ. Ja sa neviem trafiť, ale ja som ľavý. Totálne. Ty to zabiješ. Ja som ho trafil! Áno, bo on stal na mieste. Ja som to dal! Nice! Ja už viem, ako sa bude volať geniálny názov tohoto videa. Viem, aký bude mať geniálny názov. Dávaj. Máme Čo dva. robíte? Ženské, čo robíte? Ale ja asi nechcem, aby toto video malo pol hodinu, že? Dáme ešte tak 2 hry, potom to ukončíme, ne? Hej. Je to zatiaľ 1-0. Prečo to sedia? Hej, dajme 3 hry. Nerozumiem ti, rozprávaj hlasnejšie. Dajme 3 hry. OK. Ešte 3? OK. Ja neviem ako, ja ani neviem, jak sa mi to raz podarilo. Mne sa raz podarilo mať proste 3 hry za sebou šerifa. Nechoď sa mi. Nejdem. Ja sa bojím Ne! Uf. Ja by som sa ty sa mňa nemusíš bať, ale keď... nechaj ma. Prečo by som sa ťa nemal báť? Ja som šerif, ja ti môžem ukázať, že mám gun. Tak už sa nemusí. Čo keď si fake šerif? Čo keď si kúpila ten spell? Tak to sa môžeš pozrieť, či má nejakú imunitu kúpenú. Ja si to ani nemôžem kúknúť. Môžem? Môžeš? Kde? Môžeme vystreliť, keď chceš. Čože? Tak Môžeme vystreliť. Vystrel. Joj. Joj, komár. Ale ja som nečakal, že ho trafím na diaľku toho komára. Kokot môj aim. Ďakujem. Naozaj budeš trafovať ženská škarda. Jak počujem, takže kokos môj aim, tak to asi nebudeš mať dobrý aim. Kamo, jak mám trafiť, keď on spam jumper? Ježiš, tu je 1 000 000 coinov a 1 000 000 loptičiek. Jo, konečne. Nemala by táto hudba hrať, keď vyhraje murder? To je jedno asi. Kamo, ja keď som vytiahla tú gunu, tak ona... Počkej, jak to, že máš zase tento skin? Čo? Počkej, jak to, že je tam skin tento, aj keď máš tento skin? Čo? Jak to, že tam bol ten skin toho White Fopsa, aj keď máš tento skin? Čo viem? Asi bug, no. Ja dúfam, že je to zatiaľ 1-0, že? Hej, ale mne o to nejde. Ide o to, že si zahrajeme. No však je. Aj tak je to 1-0. Ja nenávidím spam jumperov. No to asi nikto, ale naštve ťa, keď poviem, že ja som spam jumper. Ináč, ja poznám tú takú dobrú schovku na tejto mape. A ja? Je to v takej kancelárii? Tak to neviem. Choď do takej, je tam pizza, počítače, je tu pizza, počítače, obraz, telka. No tu, áno, poď sem, nebuď murder, prosím. No. Tu takto vylezieš. No, kde? No tu?
A tu takto. To vie každý. A tu takto. Toto? Vypadni! Poď sem. Idem! Ja som vyskočil za budú. Pomoc! Pomoc! Šerif! Brutalita! Brutalita! Pomoc! Jedna. Jedna, no. Kto je šerif vlastne? Ja neviem, kto je Kto je šerif. šerif? Aj? Prečo som ti ukázala tú schovku? Ty. Ó, pekná! Ok, už si sa som vedela. postarala o šerifa. Ale jak to? To jak si ho netrafila? On nebola šerif? Bol to šerif? Áno, bolo. Bola to šerifka. On to bude píkovať, že? Asi, hej, bude. Bude strašne píkovať ten Je to píkovať. jedno, bo môžem urobiť. No, tak to nebude píkovať. Tak sa ťa bojí, podľa mňa. Close. Cením, že nespam jumpuješ, skočíš len vtedy, keď je to potreba. Schod do kanálu. Áno. Trafila. A jak to, že ne? Viktoria je teraz strašne potichu, lebo maximálne sústredenie sa na to, aby zabila šerifa. Moc ti to ide, veľmi ti to ide. Dobre. Kamo, tak ten keby nebol v tom kanále, tak ja... Tak by to prežil možno aj. Jo, čo ide za mnou? Dobre. Kde je posledný človek? Ja neviem. Ja ti to poviem. Ja však vlastne spektakl. Je v sklade, je v sklade. Ide do tej kancelárie. Tam je, no ty si ide ku tráku, tam v tom tráku bude asi. Počkaj, tam je. Pekne. Jedna zatiaľ. 1-1. Tak dobre, dámy a pánové, môžete dať like, ak si myslíte, že to je, že vyhraje ona. Môžete napíšte koment, ak si myslíte, že to bude remíza, a dajte dislike, ak si myslíte, že vyhrajem ja. A teraz za to videu takže 286 dislikeov. Ináč môžeme ísť aj PvP, 1 versus 1. No ďakujem. A keď to bude remíza, tak sa nič nestane. Keď vyhrajem ja, tak musím dať Viki môj najlepší meč. Ak vyhraje ona, tak ona mne musí dať najlepší meč. Čo ty na to? To nie je jedno, že aký mám meč. Taká. Že kľudne. No, tak ja už si GG, no. Dobre, jedine, čo by sa teraz mohlo stať, že by si bola murder a ja by som mal zbraň. Ale ja nemám zbraň. Čo keď si ty murder? Ja to nejsem, ja som mal 8% šancu na to. Počujem, jak niekto strela. Teda som prebíjanie, som počul. No a ja nie. Ale hrajeme to tak, že ty mňa musíš zabiť, aby sa dostal jeden bod a ja teba, že? Áno, ja viem. Ja, je dobré. Ale keď nebudeš murder... Choď preč. Ty prečo tak kričíš, aby som ti nič neurobila? No aj vôbec. Čo to? Prečo tu behá toľko ľudí vonku? Ja to nechcem. Zabij ho, ja chcem ganu. Dajte mi ganu. Nedaj ti ganu. A asi to bude remíza, no. Jak kričíš? Tak GG, no. Ja som žena. Tak kričím jak žena. Ten komár proste stojí. Tak, kámo, není také ťažké trafiť ho. Traf tú brunetku. Alebo ne, to není brunetka. Traf tú slaninovú ženu. To nemôže byť také ťažké. Máš vieš, že to môže byť ťažké. To už typek mal trafiť.
Nevadí, keď ja som sa joinovala. Áno, to kam strieľaš? Bum! Jak ne? Pikni to. Joj. Typek, čo mu je? Čo, prečo sedí? Tak toto netrafíš. Povedz, kto si myslíš, že to vyhraje? Murder alebo šerif? Murder. Dobre. Vyhral to Murder asi. Komár. A... Kto? Nejaká typka zo Teraz nespektejti a pozri sa. Kúkaj. Jak to tak poznám, tak ten typek ju bude reportovať za to, že hackuje. Poď, typka, už to ukončí. Jak? Bum, dobre. OK. To bolo také kratšie videjko, to bolo tak, aby sme sa rozhovorili pred veľkým natáčaním Dorsu. Ale môžete dať like a my sa vidíme u natáčania Dorsu. Majte sa.